se da gratulujem Levicama najviše. Zaslužili su si to. U utočnom doskaku su vikali, a tim padom su vikali i zapas. To je bolako parametar gdje su dokazali že tento zapas bol na njihove strane. Veľmi dobre. Posilili se pred tým zápasom s novým Američanom. On dal viac ako 20 gólov, to je veľmi dobrý hráč v Izraele. A na to sme neboli pripravení, lebo nikde to nepísali, nevedeli sme, že on príde. Tak hrali dobre celý zápas. Na koncu musím gratulovať svojim hráčom aj našim fanúšikom, lebo dneska vyhrala naša bojovnosť a naši fanúšiki, ktorí robili tlak na nich celý zápas a nám veľmi pomáhali, tak sme na koncu s bojovnosti, s dobrým doskokom, obrany aj útoku na koncu zápasu.